Kam ideme? Ideme do lesa. Bamboo Forest. Vieš povedať, že smrdíš, Martina? Smrdím. Bambusový les, druhý deň. Prázdne metro, ale také retro. Ideme električkou, asi teda. Uvidíme. Tu sú nejaké lístky, ale je tu aj sújka. Takže asi by to malo byť fajn. Takže teraz sme asi dobre, že? A tu iba hore? Áno. OK. Boli sme na zlej zastávke, ale zlatý pán nám pomohol. Povedal, že sme zle. Hneď videl, že sme úplne lost, stratení. Ale fakt bol zlatý, ma za nami prišiel a že... Jak sa volá tá zastávka? Arashiyama. Arashiyama a my takí, že sme zle. Máme ísť úplne opačne na opačnú stranu ale zlatý bol fakt, Ale sme dobré, sme tu. Dosť pekné. Zvládli sme to. Sme tu s ďalšími 1 000 000 turistami. Takže strašne veľa. Fakt, tu není ani jeden Japonec. Čo sa dalo čakať akože, ale vyzerá, že to bude fakt pekné. Tak uvidíme. Ideme Bamboo Forest. Extrémne teplo. Vieš? Teplo, áno. Je tu strašne teplo. Akože 10 000 stupňov. To ani nesvietí slnko, iba občas, ale je tu strašne teplo. Možno uvidíme aj nejakých opičákov. Opičáci. Áno, áno. Čo sa do mňa hrkáš? Ty chodíš jak debil. Nejdi sa aj na druhu. Ale zatiaľ to vyzerá, že tu není až tak veľa ľudí, no uvidíme. Všetci išli ráno, lebo tak všetci robia, že prídeme čo najskôr, necháme čo najmenej ľudí. A potom už cez ten deň tam pomaly nie toľko ľudí. Uvidíme. Ale zatiaľ to není akože nejaké oné, že by tu bolo veľa ľudí. Tam je 5 ľudí. Úplný. Zatím chill. Teď mám to chyť ty. Ideš aj ty? Som ja. Nejaký vstup, káva. Vyzerá to tu mega. V živote som nevidel toľko to bambusov. Aj tu už vyzerá, že to tu plní ľuďmi. Pekné. Ideme na vyhliadku. Ideme na vyhliadku nejakú, tu na kúsok. Že by tu možno mali byť aj nejaké opice. Tak uvidíme. A bolo to fajn, akože veľmi krátke. Kratšie, jak som si myslel, že to bude. Ale veľmi pekné, ale vyzerá, že to je proste umelo vysadené. Strašne veľa turistov. Ale nebolo to zase tak preplnené, akože dalo sa tam v pohode chodiť. Ale pekné to bolo, určite to stálo za to, ale zase to není také niečo, že keby tam nejdeš, takže odpadneš, nie? Bolo to pekné, akože hej, ale tak to ako ľudia o tom hovoria, aký povyk okolo toho je, že kokos, bambusový les. Akože pekné to bolo, krátke to bolo a to je všetko. Zase teraz to znie, že som úplne nevďačný, že neviem čo. Ale bolo to veľmi pekné, len to zase nebolo proste, neviem aké, že kilometre bambusového lesa, proste taká krátka cestička, nejakých, čo neviem, 300 metrov a není tu zase toľko veľa ľudí. Je to akože, je to fajn. Takže tak, teraz ideme niekam hore. Vládaš? Teplo mi je, strašne mi je teplo. A keď teraz zistíme, že sme na zlej ceste, tak Lukinko, potknem ťa. Akože ja vôbec neviem, či sme dobré. Keď nájdeme opicu, zapínam.
To čo máš, prosím ťa? Čo si dobrala? Shake ice. Toto? Shake globus. Ty mi vláda. No daj taste sa. Som zvedavý, čo na to povieš. Dobre to je, veľmi? Áno? Čo je to? To by si mala zmixovať, on ti povedal, že mix. Nemá to, nemá. To je jak nejaký puding, takú konzistenciu. Dobre. A ja mám curry. Turistov a ľudí je úplne že neskutočné. Ale je to tu mega pekné. Ja mám pocit, že v každom proste zábere tohoto hovorím iba, že toto je veľmi pekné. No je furt to isté dookola. Nevadí. Tak ale čo mám klamať? To je krásne, tak to nádherné. Áno. Také niečo nie je Slovensko. Ale je krásne niečo krásne. Boli sme v šrajne, či kde sme tam boli? Šrajn? No bolo to tu. Tu sme boli. Mám strašné krče v bruchu. Strašné. Nič, sa nestaraj, dobre? Neviem, nepýtaj za ma. Áno. No a teďko ideme na hotel, my kým sa tam dostaneme, to bude 2 hodiny podľa mňa, sa vyčuleme, potom by sme mali ísť večer na bajky a poďme sa asi ešte niekam najesť, tipujem. Asi hej. No tak ty zješ ajko na vola. Čo sa mňa pýtaš, či ja chcem? Ty chceš určite. Máme vodu. Ja, dobre, teraz sa len dostať naspäť do mesta na hotel, nezomrieť po ceste. Koľko tam pôjdeme? Pomaly hodinu a pol. No, akože nejakú dobu, hej no. Fakt, to nie tu hneď, ty kokos, že dobu, ja ti dám dobu. Ideme na ramen. Áno. Dúfam, nebude plná tá reštika a uvidíme. Mal by byť kúsok od hotela, tak ideme tam. Dosť dobré. Vyzerá to dosť dobré. Dobre, choď. Čo, aké to bolo? To žvaní, vole. Bolo to super, bolo to výborné a... Perfektno. Úplne, že 100%. Proste najlepší ramen zatiaľ. A to proste na hlavnej ulici, kde sme čakali, že to bude práve že také, že nič moc. Tak to bolo, že najlepšie. Že? Ideme ďalej? Takže úplne, že 100% kulinársky zážitok. S ramenmi tu nemôžeš nič pokaziť. Vôbec. Dobre, ideme kupovať blbosti a potom sa ideme bicyklovať proste. A toto by som chcela, ale mi sa chceš? zle. Chceš to jablko? V tom karameli? To jablko. A? Je mi zle aj tak? No, je to možné. No, chcela by som to karamelové. No zober si, urob si Si radosť. dáš? Áno, pomôžem ti ho zjesť. Dobre, tak som na paličke. Máme jablko. Jablko. Mohol sa tento tupec spýtať mňa, že či plain znamená, že iba jablko? Na 4 €. Na 4 €. Len čisté jablko proste. Aha, to vyzerá úplne cute. To je lepšie ako v Bratislave na trhoch. Kokos to, jak si ho to mala. Rozbí to tu na tento oný. Ale akože, je dobré. Ty musíš to prvé... Treba to zlízať, hej? No, nejde to. Dobre, ideme hľadať nejaké blbosti, lebo mám chuť kupovať proste blbosti. Teraz rozpadnem, vypadne na vrch. Zjem si to potom. Dobre. Dobre, ideme niečo pohľadať. Dobre, zabudol som natočiť. Takže dáme len unboxing, hej? Unboxing. Aha. Ukáž. Upadnem. Daj mi to hneď. A jaký krásny. Dobre.
Vyhrala som najlepšiu vec a môžem Ideme hrať? vyhrať mačku. Už môžem hrať? Mačku. Skús. Môžem hrať? Ešte jedno, prosím. Ja už chcem vyhrať túto. Presne túto chcem, to je úplne cute. Úplne cute. Aha, puty. Také pekné sú, aha. Také krásne matičky. Môžem? Áno, ja idem, ja chcem. Robí dve. Jedno. Chcela som ti to vyhrať. No, bože, to nevadí. Dobre, poďme ďalej. Mám toto? Vyskúšam to. Počkaj, ešte tam. Ešte. Teraz. Rozbijem. Zjedol si. Som smutný. Nevadí, skúsil som. Na bajky. Máme to. Bajkujeme. Dobre. Zatiaľ žijeme. Išli sme nejakým ranným smerom a teraz ideme k rieke sa pobicyklovať a poďme na to, takže uvidíme, jak to zvládneme. Natáčať. Sme teraz v nejakej rezidenčnej časti, takej kľudnej. Na hlavnej ceste. Zvládli sme to. Ešte máme 34 minút, 2,5 km, tak to by sme mali dať za, neviem, za chvíľku, 10 minút. Možno zatiaľ to ide pohodičke. Tak keď budeme pri tej rieke, tak to zapnem. Ideme popri rieke. Je tu úplná tma, asi tam nebude nič vidieť na tej kamere, ale je to parádne. Neviem, či to bude vidieť, lebo je tu úplná tma. Je to perfektné. Užívam si to. Akože vyzerám extrémne hrozne určite, ale to je jedno. Užívam Perfektné. si to. Pekný bicyklik máš. Ďakujem. No čo hovoríš? No to Super. Bolo to super. Máte paráda. Ale ak to padne, tak to padne. OK. Kam až ideš? Nie! Nie! Napravo! Neskapen! Najlepšie bolo, že tebe sa... Vieš, že sa vyšvykol. Nie! A on vypadol! Jedna kapibara je lepšia jak žiadna. Ve? Áno, ja som to zná. Ale to som aj tebe niečo. Nevadí.